Takto vyzerá školenie alebo workshop pod vedením Tomáša Gebeho. Mladého Košičana, ktorý najskôr začínal predajom. Dnes už ale ako certifikovaný lektor, coach a mentor pomáha manažérom veľkých firiem a takisto odovzdáva svoje skúsenosti širokej verejnosti. Svoju takú pracovnú kariéru som začal v telekomunikačnej spoločnosti ako predajca na call centre. A ako zamestnanec som vydržal dlhých 8 rokov, počas tejto doby som si naozaj prešiel aj rôznymi pozíciami a čo ma najviac oslovilo, bola práve tá práca s ľuďmi. Podarilo sa mi celkom rýchlo teda postúpiť vyššie a z tej pozície toho predajcu som sa stal tým, ktorý odovzdával tým novým predajcom tie svoje skúsenosti. Vďaka dlhoročnej praxi a skúsenostiam z oblasti vedenia a riadenia ľudí vás dokáže tento mladý človek spolu s Coach klubom namotivovať a ďalej rozvíjať váš potenciál. Je už len na vás, ktoré z komplexných školení a odborných workshopov v oblasti práce s ľudskými zdrojmi si vyberiete. Pre tých hamblivejších, ktorí nedokážu nájsť tú správnu cestu a chceli by sa priblížiť k svojim snom, je napríklad taký coaching šitý na mieru. Koučovanie je to vlastne individuálne posedenie s klientom, takže tu sa nejedná o nejaké skupinové stretnutie oproti kurzom alebo workshopom. Ide o individuálnu prácu s klientom, s koučovaním, ktorý je v nejakej situácii a potrebuje nájsť nejaké odpovede, nejaké riešenia na to, kde sa nachádza. A chce sa dostať teda z toho bodu A do bodu B, chce sa niekam posunúť. Je úplne jedno, či ste študent, dôchodca, nezamestnaný alebo generálny riaditeľ firmy. Ak máte problém komunikovať pred publikom, potrebujete využívať sociálne siete pre vaše podnikanie, ale neviete ako, prípadne vám chýbajú predajné či obchodné zručnosti, nezúfajte. Práve pre tieto problémy je tu Tomáš Gebe. Učím ľudí, ako efektívnejšie komunikovať s ostatnými, ako možno lepšie vyjednávať v rozhovoroch, ako sa lepšie naladiť na toho druhého. Takže sú to hlavne kurzy zamerané na tú komunikáciu alebo tiež na typológiu osobnosti, respektíve time management, ako si lepšie plánovať priority, ako si určiť tie priority v živote. No a takisto takou zaujímavou skupinou školení sú kurzy, ktoré sú zamerané pre začínajúcich podnikateľov. Keďže sa každá prednáška venuje inej myšlienke, vybrať si tak môžete z rôznych tém, v ktorých by ste sa práve chceli zdokonaliť. Tento workshop ma zaujal tým, že to je vlastne akoby problematika, čo sa týče mozku, jak toho človeka môžem ovplyvniť. A potom myšlienkové mapy, ktoré už sledujú nejaký delší čas a v podstate som sa chcela o nich dozvedieť trošku viacej informácií. Tak zatiaľ všetky workshopy od Tomiho mi niečo dali, takže na tomto som ešte nebol, takže sa chcem niečo nové naučiť zase. Kurzy plné skutočných príkladov, reálnych zážitkov a praktických cvičení, ktoré vám budú odprezentované jedinečným kaučovacím prístupom, môžete zažiť formou workshopu, mentoringu alebo pri osobnom kaučovacom rozhovore.